Na Slovensku sa nachádza takmer 3000 obcí, pričom len 140 z toho sú mesta, a teda viac než 95% všetkých obcí na Slovensku sú vidieckého charakteru. Najväčšia vidiecká obec na Slovensku sú Smyžany s počtom obyvateľov cez 8000. No uvažovali ste niekedy nad tým, koľko obyvateľov môže mať najmenšia oficiálna samostatná obec? Poďme sa spolu pozrieť do najzapadnutejších dier Slovenska. Preto vám teraz ukážem top 10 najmenších obcí na Slovensku. Uvoľnite sa a pozorne sledujte. 10. miesto Krokava. Prvá zmienka o obci Krokava je ešte z roku 1427, kedy bolo v obci podstatne viac ľudí ako dnes. V obci sa nachádzajú aj prvky ľudovej architektúry, ako i vôňa nedotknutej prírody stolických vrchov. V obci akoby zastal čas, pretože storočné domčeky upadajúce pod ťarchou času obce Krokava sa nachádzajú na konci jedinej prístupovej cesty, ktorá obcov Krokava končí, a najbližšia skutočná medzimestská cesta sa nachádza asi 8 km od obce. Ak ste teda chceli ísť niekedy na dovolenku na koniec sveta, Krokava je ideálnym miestom. 9. miesto Regetovka. Obec Regetovka sa nachádza v okrese Bardejov a má iba 31 obyvateľov, pričom v roku 2001 ich mala len 14. Zaujímavejšie však ako samostatná obec je jej okolie. A to napríklad prírodná rezervácia Rašelinisko, kde sa okrem iného nachádza aj mäsožravá rastlina rosička okrúhlolista, ako i liečivý pestrec mariánsky. V blízkosti obce sa však nachádza i nemalé lyžiarske stredisko, ale aj pseudokrasová jaskyňa vytvorená v Pieskovcoch, ktorá je však taká úzka, že i skúsení jaskyňari sa dostali len do vzdialenosti 20 metrov. Zvyšok je neprebádaný. Pri obci je však aj záhadné mesto duchov, ktoré je obklopené kamennými múrmi neznámeho pôvodu. Koluje tam vraj magická atmosféra. O tomto meste duchov pánujú rôzne legendy, ako napríklad, že tam žila mimozemská civilizácia, alebo že to bol vojenský objekt. Každopádne, skutočným pôvodom si nie je istý nikto. 8. miesto Bystrá. Na Slovensku sa nachádza viacero obcí s názvom Bystra, konkrétne 3. No najväčšia z nich sa nachádza v okrese Stropkov v Prešovskom kraji. By the way, nedaleko je obec Havaj. V tejto obci nájdete okrem iného aj vojenský cintorín, ktorý je súčasťou civilného cintorína. Na tomto vojenskom cintoríne nájdete hroby 9 vojakov, ktorých identita je dodnes neznáma. 7. miesto Paríž. Moment, čo? Paríž. Tak prezývajú miestny obec Parihúzovce. Okrem toho, že sa jej hovorí slovenský Paríž, sa v obci nachádza aj pomerne obľúbené lyžiarske stredisko, celkovou dĺžkou až 3 km. Všetky sú však otvorené len zriedkavo. Zasnežovaných je totiž len 500 metrov. Keď ide človek z vedľajšej obce lyžovať do Parihúzoviec, tak povie, idem lyžovať do Paríža. A podľa môjho názoru, keby tam nebolo lyžiarske stredisko, bola by to s veľkým náskokom najzápadnejšia dedinka Slovenska. 6. miesto Belejovce. Obec Belejovce, nachádzajúca sa v severnej časti Nízkych Beskyd a s počtom obyvateľov 20, sa zaradila na 7. miesto nášho rebríčka. Dokonca aj táto obec má vlastnú web stránku, na ktorej je napísaná stručná história obce, na ktorej sú veľmi relevantné informácie, ako napríklad koľko kráv a volov a oviec vlastnilo v roku 1675 vtedajší starosta Leško Vápenský a podobné voloviny. Okrem iného nad obcov sa nachádza aj drevená rozhľadňa tvaru zrezaného ihlana, z ktorej je výhľad na mnoho pohorí, ako napríklad Výhorlat, Poloniny, Slánske vrchy, Čergov, ale i Tatry. 5. miesto Ondavka. Toto video je možno poslednou zmienkou o obci Ondavka, pretože táto obec s údajným počtom obyvateľov 16 má veľké problémy s vedením obce. Pretože sa už niekoľkokrát stalo, že pri obecných voľbách nemal kto kandidovať za starostu, a teda starostu chvíľami ani nemali. Obec sa na nejakú dobu stala daňovým a poplatkovým rajom, nakoľko dane nemali komu platiť. Obecný úrad spolu s obecným cintorínom sa taktiež nesmierne zadlžil a tých 16 obyvateľov, čo v tej obci býva, si myslím, že nemajú ani najmenšiu šancu tento dlh splatiť. Obecný úrad a cintorín sú už niekoľko rokov v rukách exekúcie a tak je už len otázkou času, kedy obec zanikne alebo sa pripojí k nejakej inej obci.
4. miesto Poproč, okres Rimavská Sobota. Obec Poproč v okrese Rimavskej Soboty bola založená už v roku 1413, kedy sa ľudia žijúci v týchto končinách zameriavali najmä na pastierstvo, kdežto v 20. storočí sa obec stala baníckou obcou, nakoľko jej obyvatelia ťažili magnezit. Obec sa tiež počas druhej svetovej vojny zapojila do Slovenského národného povstania, ktoré pripomína i pamätná tabula na obecnom úrade. 3. miesto Šarbov. Obec Šarbov síce nemá vlastnú web stránku, no za to na Wikipédii sa o nej dočítate pomerne veľa. Zaujímavou informáciou o obci je, že v rokoch 1712 až 1714 bola obec kvôli vykorisťovaniu a neznesiteľným feudálnym podmienkam úplne vyľudnená. Zaujímavosťou tiež je, že obec mala ešte v roku 1940 145 obyvateľov, čo je v kontraste viac ako 10 násobok dnešného počtu. Obec má dokonca okrem starostu aj právoplatných poslancov a tak títo 4 obyvatelia obce tvoria tretinu obecnej populácie. 2. miesto Havranec. Dokonca aj táto obec s počtom obyvateľov 11 má starostu a 3 poslancov. V obci sa nachádza aj vojenské pohrebisko s 12 pochovanými rakúsko-uhorskými vojakmi, ako i grécko-katolícky chrám. Zaujímalo by ma, ako v takej obci prebiehajú omše s 11 ľuďmi. 1. miesto Príkra. Obec Príkra sa nachádza v hornatej oblasti Laboreckej vrchoviny. Hustota obyvateľstva je 3/4 človeka na kilometr štvorcový. Počkať, čo? Naozaj, pretože pod kataster obce spadá aj jej blízke okolie. Obec má dokonca vlastné poštové smerovacie číslo, ako aj vlastnú telefónnu predvoľbu. Obec má takisto starostu i poslancov. Asi najväčšou zaujímavosťou obce je nádherná drevená cirkev svätého Michala Archaniela, ktorá je národnou kultúrnou pamiatkou a celkovo jednou z najkrajších pamiatok Slovenska. Obec mala ešte v roku 1948 143 obyvateľov. V posledných rokoch sa počet obyvateľov nemení a tak má obec stále 7 obyvateľov, čo z nej robí najmenšiu obec Slovenska. Alebo nie? 1. miesto verzia 2, alebo 0. miesto Valaškovce. Najprv moment. Aká samostatná obec môže mať menej ako 7 obyvateľov? No, aby som vás uviedol do pravej miery, pri tomto mieste budem trošku podvádzať, nakoľko sa nejedná úplne o obec, ale skoro vojenský obvod. Vôbec by som ho do tejto priečky nezaradil, keby však iné vojenské obvody nemali tiež svoj počet obyvateľov. Napríklad taký vojenský obvod Lešť má 33 obyvateľov, ktorí sa nepočítajú pod žiadnu inú obec a vo svojom rodnom liste a iných dokladoch majú ľudia z tejto obce za rodnú obec, predpokladám, práve Lešť. Je to teda vôbec obec, alebo nie? No, pravdepodobne tak trochu áno, ale nie tak úplne. Napríklad takáto poloobec, ako je obec Lešť, nemá primátora, ale prednostu, čo je v prípade poloobce Valaškovce pán Jan Magura. Zaujímavosťou tejto poloobce je aj to, že sa nedaleko nachádza pomerne veľký skalnatý útvar. A koľko obyvateľov má teda obec Valaškovce? 0. 0? 0. A vec či nie, za obec sa to počíta. Má aj vlastné katastrálne územie a dokonca aj vlastný kód obce. Ktorá obec na Slovensku pripadá tebe najzapadnutejšia a najviac zaspatá? Napíš mi svoj názor dole do komentárov. Pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudni dať like a najviac by si tento kanál podporil, keby si video zdieľal. A pokiaľ si tu nový a toto je prvé video, na ktoré sa odo mňa pozeráš, klikni prosím hore vpravo na odber. Díky za zhliadnutie a vidíme sa čoskoro. Čau.